Policajti. Robíš si srandu? Zase išiel rýchlo? Trošku. Ja ti takú chňapím. Dobrý deň, pán vodič. Vieme, akého priestupku sme sa dopustili? Nie. Tak ešte raz, vieme, čo sme prekročili? Rýchlo išiel, že išiel rýchlo? Pán vodič, poprosím vás doklady. Hneď to bude. Kde mám peňaženku? Ja som ti hovorila, aby si nešiel tak rýchlo. Tam je v priehradke. Čo jazdíme formulu, lietam tu ako handra zo strany na stranu. Podala by si mi ju, prosím? Podaj si ju sám, však máš ruky, ty Verstappen. Páči sa. Dnes to bude len napomenutie, ale dodržujte rýchlosť. Nebojte sa, to bude. Máte to ťažké. Ďakujem, chudák chlap. Neverím, že nám to vyšlo ako za mladá. Ale sme ich napálili. Policajti. Robíš si srandu? Zase išiel rýchlo? Trošku. Ja ti takú chňapím. Dobrý deň, pán vodič. Vieme, akého priestupku sme sa dopustili? Nie. Tak ešte raz, vieme, čo sme prekročili? Rýchlo išiel, že išiel rýchlo? Pán vodič, poprosím vás doklady. Hneď to bude. Kde mám peňaženku? Ja som ti hovorila, aby si nešiel tak rýchlo. Tam je v priehradke. Čo jazdíme formulu, lietam tu ako handra zo strany na stranu. Podala by si mi ju, prosím? Podaj si ju sám, však máš ruky, ty Verstappen. Páči sa. Dnes to bude len napomenutie, ale dodržujte rýchlosť. Nebojte sa, to bude. Máte to ťažké. Ďakujem, chudák chlap. Neverím, že nám to vyšlo ako za mladá. Ale sme ich napálili. Policajti. Robíš si srandu? Zase išiel rýchlo? Trošku. Ja ti takú chňapím. Dobrý deň, pán vodič. Vieme, akého priestupku sme sa dopustili? Nie. Tak ešte raz, vieme, čo sme prekročili? Rýchlo išiel, že išiel rýchlo? Pán vodič, poprosím vás doklady. Hneď to bude. Kde mám peňaženku? Ja som ti hovorila, aby si nešiel tak rýchlo. Tam je v priehradke. Čo jazdíme formulu, lietam tu ako handra zo strany na stranu. Podala by si mi ju, prosím? Podaj si ju sám, však máš ruky, ty Verstappen. Páči sa. Dnes to bude len napomenutie, ale dodržujte rýchlosť. Nebojte sa, to bude. Máte to ťažké. Ďakujem, chudák chlap. Neverím, že nám to vyšlo ako za mladá. Ale sme ich napálili. Policajti. Robíš... Ahoj. Počkaj. I gotta hit that string, you better watch it. Whip, I got that attack with a full clip. I got the whip, got the bitch that I keep it undercover. All up in the cup, just to live it up. See this. Leto je pomaly za nami, vírusová sezóna pred nami. Chorobnosť nám stúpa, máme plné ruky. Jedenkrát presko. Čo? No veď to expresko. Volá sa to espresso, Slovač. Vy ste nechceli kapučino a čo je akože teraz s tým? Nevidíte, že mám pauzu? Tak si tú penu vyberte lyžičkou. Takýto život som si nezaslúžila. Budú to 3 eurá. Mám vám aj vydať? Koľko stojí kapučinko? Ježiš. No ahoj, prišli sme ťa pozrieť. Čo tu robíte? No to je hanba. Takže sa konečne odsťahuješ? Načapuj mi pivko. Však sme v kaviarni. A to alternatívne mlieko je z nejakej biokravy? To spievaš, len nedávno si bola takáto malá. Veď to je kyslé. A Tringel, vyzerám, že mám 10 rúk, však počkajte. Nestúpajte mi tam, teraz som to umila. Zatvárame a ja mám svoj život. Jedenkrát presko. Už len zbehnem kúpiť koreničky a ideme. Nie, zas tam budeme 2 hodiny. Prisahám len jednu vec, 5 minút a sme vonku. Aspoň si dám hotdog. No pozri, ako je to tu pekne zariadené. Krásne, ideme. Nehodil by sa nám tento stolik do obývačky? A sme doma. Tieto krabice berieme. Na čo? Upracem tam drobnosti. Aký pekný vankúšik. Aha, košíček. Polož to. S týmito boxikmi nám tak zorganizujem domácnosť, že odpadneš. Asi to bude chcieť vozík. Myslíš? Predstav si ho v spálni, ako by rozžiaril celú izbu. Hotdog, vydrž to. Počkaj, hneď som tu. Nevideli ste moju ženu? Hnedé vlasy, nepríčetný pohľad. Oznam pre Denisu, váš Martinko čaká v detskom kútiku. Tieto sieťovky sú úplný game changer. Sme tu už 3 hodiny, ja som hladný. No nehovorila som ti, že to bude trvať iba chvíľu? Fajn hotdog. To je ten nový bez mesity. Tak mňa už dnes nič neprekvapí. Veď ja som zabudla tie koreničky. Už len zbehnem kúpiť koreničky. Máme všetko? Poďte si a ty. Dobré ránko. Ani na mňa nehovor, kým si nedám svoju prvú kávu. Milka, poď sa pozrieť. Čo sa stalo? Taký obstratý záchod som ešte nevidela. To čo pojedli? To nie sú ľudia, ale zvery. Treba doplniť aj šampóniky? Jasné, však tu po nich neostal ani smrad. To čo je? Vierka, veď to nejde dole. To môj pes má väčší poriadok v pelechu. Milka, chod to spraviť ty. Nechýba tu žiarovka? Však oni zobrali aj vešiaky. Pozeraj, to sú tí zo šesky, čo vypili celý minibar. Ránečko, vymeníme uteráčiky. Vierka, veď tu chýba stolička. Ja už na toto nemám nervy. Nech sa páči, izbičku máte upratanú. Ďakujeme. Humusaci. Dobré ránko. Ani na mňa nehovor, kým si nedám svoju prvú kávu. Milka, poď sa pozrieť. Čo sa stalo? Taký obstratý záchod som ešte nevidela. To čo pojedli? To nie sú ľudia, ale zvery. Treba doplniť aj šampóniky? Jasné, však tu po nich neostal ani smrad. To čo je? Vierka, veď to nie... Vstávaj, však ideme do tej Bechyne. Čože? Zhorela mi kuchyne? Nie, však ideme do Bechyne. Nachádzame sa v dedinke Súdomnežice u Bechyne a čakáme na vlak. A čakáme. Prichádza po nás tento postarší šuhaj. Naša trasa však trvala iba 10 minút. To najhlavnejšie. Aké ste mali prázdniny? Krátke. Snad ste si ich aj naplno užili. Ani nie. Tak
sa na vás tešila. Kiež by sme to aj my mohli povedať. Čaká nás spoločný rok plný dobrodružstiev. A bude to ticho. Ja som s vami husy nepasla. Janka, 5. deň v škole a 3. neospravedlnená hodina. Toto nie je trieda, ale pavilon opic. Veď otvorte okná, nedá sa tu dýchať. Kto to bol? Michal, ja som ťa videla. Čo má očie na chrbte? Vypni ten TikTok. Takúto triedu som si nezaslúžila. Ešte slovo a pošlem ťa do riaditeľne. Nezdvíhaj mi tlak. Ja to tu balím. Nech ste aj hlúpi, mne je to jedno. Keby vás tak rodičia videli. A z RPŠ ste už donesli? Veď vy sa dosmejete. Aké ste mali prázdniny? No jasné, zase na telefóne. To je stále to isté dookola. A upratovať bude kto? Robotický vysávač. Takže vtipkovať sa nám zachcelo, ale sa dosmeješ, keď ti zoberiem ten telefón. Aj vám chcú stále brať telefón? Kľudne. A dostaneš ho až na konci školského roka. V pohode. Ty si ma počula? Áno, ale chystám sa vyhrať nový Galaxy Z Flip 5. Ty máš ale bujnú fantáziu. Mami, to ešte nevie, že Samsung si pripravil skvelú súťaž. Stačí natočiť duet s týmto videom Dám nový Galaxy Z Flip 5. a ukázať svoj najväčší flex. Flex? Niečo, čím zaujmeš, môže to byť naozaj hocičo. Outfit, kresba, tanec alebo miesto, na ktorom si bola. Takto sa idem zapojiť aj ja? Veľa šťastia. Vyhrať ho môže ktokoľvek z vás. Máte všetko? Hej, môžeme už ísť. Mami, som samé ucho. Upratala som si izbu. No, už bolo na čase. Aj som Slovákov sme sa... Mami! No čo vás trápi? Vylez už z tej postele o 2 hodiny. Kedy už začnú tie korunovačné dni? Ja už nevládzem z týchto Nemali by sme jej niečo povedať? No, určite choď. Jasné, aby som ja zas bola tá najhoršia. Ideš pekne so mnou. Ahoj. Čo robíš? No vysypte sa, nemám na to celý deň. Maminka by ti chcela? S maminkou by sme ti chceli niečo povedať. Girls, ja šípim problém. Čo zas tí dvaja starci chcú? Čilík, veď vždy chcú pre nás len to najlepšie. No čo je? Ten makeup ti vraj nejak nesedí. Vy neviete, čo je trendy. To naozaj povedal makeup a vraj nám chcú len dobre. No tak počúvaj ma, ten očín ti vôbec nesedí. Jakže nesedí, veď sme vybrali správny? Zas tieto kázania. Čo im mám na to povedať? Len to nezhorší. Tak dáme možnosť. Tu máte. Nenávidím vás. Si ty normálna? To čo si urobila? Čo bolo treba? Spúšťam poplach. To už nikdy nevyžehlíme. A bude horšie, pozerajte. Čo, prosím? Nefungujú systémy. Ja sa sťahujem. Všetci nás len nenávidia. No pekne. Mal som ísť radšej upratať tú pivnicu. Ja viem, čo urobíme. Mami, No, pomohla by si mi teda vybrať make-up? uvidíme. Vstávaj, ideme na bike. Čože, Selena Gomez mi dala like? Ale ideme na bike. Bezpečnosť na prvom mieste, nasadíme si teda. Sme tu, môžeš otvoriť oči. Už si upratala izbu? Pracujem. Sme doma. Čaute. A prečo tak miluje Mikulov? Poď. Tak tu sa bude mať ako Jarka, pozri, nie je to tá bláženina dcéra? Koho? Veď tej, čo si dala urobiť melóny. Dobrý deň. Dobrý. Ale sa nesie, vraj sa presťahovala do veľkomesta. Panička. No Jarka, čo tu postávaš? Choď vyložiť tú múku a cukor. Mne nesedí kasa. Zajtra prídu čerstvé banány, odložím ti. Pekelný stroj toto. Prosím vás, máte mungo kličky? Mango? Mungo kličky. Jarka, nejaké kličky z manga? Také tu nemáme, to jedine v tom vašom veľkomeste. Ona berie advokádo a dokonca 3 kusy. No tam musí zarábať, tej sa žije. Šéfinko, áno, povykladala som, Jarka stála celý deň iba pri pokladni. A kečup by som kde našla? Jarka, choď prosím ťa ukázať pani, kde je kečup. Ja neviem, kde mi hlava stojí. Aha, aj víno kupuje. Som počula, že majú v rodine problémy s alkoholom. Toto bude všetko. Sekundičku, nevidíte, že máme robotu? Vraj čaká dieťa s ďalším chlopom? Nehovor. A vraj dvojičky? Ešte niečo? Nie, ďakujem. Dovi a pozdravte maminu. Odkážem, pekný deň. Fuchtľa jedna, počuj. A budete sa chovať slušne. Zase buzerovanie. To platí hlavne pre tatka. Čo? Dobrý deň, vítajte v Čerešniach. Ja mám rád